Ešte neštím. Ešte neštím, presne. Tak teraz môžeš. Ale pisováre majú všade. Je však celkom šikovný pisovár toto tu. A vidím, že a hlavne popolník to je, jak tak pozrie. Tento piatok v Nitre, Muzika Café, hrajú Smola a Hrušky. Ja by som vás chcel všetkých pozvať na túto krásnu akciu. Prídeme tam aj my, kapela z Oči v oči, prídeme pozrieť našich kamarátov. Veľa čaj vypijeme však. A ja určite sa spolu zabavíme, takže ak sa budete nudiť piatok v Nitre, tak príďte určite do Muzika Café. Pozri nás. Tak ja by som chcel pozvať do Šurian, asi 25 km od Nitry. A kto tam hrá? A hraje tam krásna kapela z Oči v oči. On je taký lichotník, normálne, že on vás chce zbaliť Ale dneska. Michal, ale prepáč mi to. Takže dojdete na obidva koncerty a bude super bašavé. No, treba sa podporovať, kapely sa musia podporovať. Sme radi. Kde by sme boli? A 11. hráme my kde? V Ružomberku a by som povedal, že Dobre bude. bude tam veľmi dobre. Určite tam je dobré.